Hoď mi pozvánku. Nemôžem, nevytvoril som, mám hrozne málo DLCčok. Práve by sme to isté, tak jedine ak ty niečo vyberieš. Taiga, Levy. Máš niečo, čo sme ešte nehrali? Môžeme ísť aj na Bobre. Si kúpil Bobre? Aj. Evina včera Bobra zabila. Ale oným lopatou, alebo čím, nie? Na aute. Žiletkou. Čo? Jak? Chudák. Chudáčik maličký. Nedosiahne načičky. Hra více hráčov, založiť hru. Dostaneš ešte biedu, keď také budeš hovoriť. Iba hlavou zakrútila. Dobre, dáme si Bobre. Aj daj Bobra. Povedz, keď tam budeš, skúsim sa pripojiť. Môžeš. Prečo mi to píše, že ty si sa pripojil? Mne píše, že si sa ty pripojil. Čo mám za zbrane? Čakať, aké budeme potrebovať tu na zbrane? Kozišky. Štvorková, to by mohla byť zlatá. Kde vidíš kozy? Tam pri rieke. 170 trofej. To asi nebude, ale tak vyskúšame. 250 metrov. Dobre odjebalo. Jedna rána spí jak vrana. Kde mám psa? Joj, do vody, kámo. Vyššie musíš mieriť. Joj, vedľa. Zadýchaný som. Tomu pekná hlava. Čo si mu dal? Čo? Či si mu dal headshot? Veď ale nie sme v PS-ku. Čo? Ešte raz, nerozumel som, to seklo mi to. Že prečo si mu dal headshot, veď nie sme v CS-ku. To bolo omylom. Ja som bol zadýchaný, mi zbraň lietala. Zložila ako karty. Priamo hlavu dostal úplne odzadu. Na bronzáka. Si mu ukázal, čo je Londýn, kámo. Chcem stopovať krv. Ten jeleň mohol tiež padnúť, ja sa asi vraciam, lebo je tam tlak. Čiže niečo som trafil.
Á, niečo tam máš označené. Trafil Na, si? neviem, na blind som strelil. Lebo mi to akurát zhaslo. Cez tie stromy na blind. Sedemdesiat päť, 100. 75, 100. Nezdochol. Stopuje korist. Ani toto nezdochlo. Idem naspäť. O, koza. A, ty sa tam vrátia. Pána boha. Tak toto je fail. Čo? Mal Na som 10 mu... metrov sme. Nie, mal som mu na krk namierené. Strelil som. A začal som prebíjať. Počuješ iba to... Trafil som. Neviem. Lebo iba hlava vykúkla, tak som strelil. Ale toto tiež vidím hlavu asi. Hodím tiež headshot jeden. Tichý. Ide o peniaze, nie o úlovok a o XPčka. Očividne mu headshot nepomohol. Čo tomu tvojmu? To čo si Aj. predtým našiel? Hej, nie, teraz neviem, či som ho do ucha strelil alebo čo, ale nelahnul. Medvedica to bola, no, nad tebou. Bola. Tak sa vrátila asi. Kde je? Zdrhla, asi ma zacítila. Máme na večeru bažanta. Ja som tiež dačo také chytil. To sa nedá povedať, že chytil. So zbraňou. Mám ovečku. Deviatkovou dostala, no. Ovečka predo mnou. Chúďatko. A strieborný. Len za to, že som použil zlé náboje. 134. Dva. Ja mám trophy rating 134, zlatý je 124, diamond 150. Čo Ale sa ti ma- spravilo s mikrofónom? Prečo znieš ako démon? Démon? Hej. Neviem. Ako keď si dáš filter démon, asi znel asi 6 sekúnd. Tak je úplne... Kde beží? Joj, nestihol som. Joj, nestihol streliť zviera. Hej, no. Vyhľadaj mi niečo stredné. Kuchár čašník. Hej. Ale musí to byť americká škola. Presne tak. Tebe za chvíľu ani ten GeForce Now nepôjde. Ťa vypnú. Bacha na to, Discord ťa odpočúva. Áno, teraz to majú Židia.